Mali by sa podľa vás kňazi ženiť a mať rodiny? Čo si o tom myslíte vy? Fúha, neviem, to je už taká otázka. To je podľa mňa na nich, aj keď teda oni ak sú veľmi založení na cirkvi, tak to už záleží proste na nich. Alebo keby bola taká možnosť, myslíte si, že by to bolo správne, že by mohli mať, evanjelickí kňazi napríklad môžu mať rodiny a katolícky keby mohli mať, bolo by to lepšie, lebo však ak sledujete nejaké správy, tak sa dosť vyskytuje tá cirkev aj v negatívnom zmysle, že kňazi sa potom schylujú k rôznym iným praktikám, úchylkám, takže ako to vnímate vy? Tak, no, neviem, je to proste na nich. Oni, ak si vybrali tú cirkev, tak si mu určite museli počítať, že proste to tak bude, takže, jasne. Neviem, je to na nich proste. Jasne. Podľa vás, mali by sa kňazi ženiť a mať rodinu? To je teraz taká téma, ktorá rezonuje, lebo vieme, že teda hlavne katolícky, najmä kňazi sa nemôžu ženiť a mať rodiny. Čo si myslíte, mali by mať? Tak keď vedia o tom a idú do toho, že nebudú mať ženu nikdy alebo deti, tak by do toho nemali ísť, keď by chceli mať nejakú ženu alebo deti. Keď majú svoje zákony, tak nech ich dodržujú. Čiže vy keby ste boli na takom mieste, že máte teda nejaké povolanie, konkrétne kňazské, a povedali by vám, že no, ale nemôžete mať rodinu a deti, tak ako by ste to prijali? Bolo by to pre vás ako obmedzenie? Ja som kňaz určite nebol, to nehrozí. Ale brali by ste to ako nejakú formu obmedzovania? Tak majú obmedzovanie, lebo sú to aj oni, sú ľudia predsa, mohli by mať rodiny normálne aj oni. Podľa teba kňazi by sa mali ženiť a mať rodiny? Ako to vnímaš ty? Podľa mňa, hej, je to normálne. Čiže teraz je také obmedzenie možno pre nich, že nemôžu mať tie rodiny. Tak mali by to zrušiť? Malo by to fungovať? Mali by byť rodina? No, ja si myslím, že hej. Takže ty, keby si bol, povedzme, že by si chcel byť kňazom, čo asi teda chcel by si byť? Nie. Keby si bol v takej situácii, že chcel by si byť kňazom, ale toto by ťa obmedzovalo, tak by si asi tiež chcel by si mať rodinu v budúcnosti. Jasné. Mali by sa podľa vás kňazi oženiť a mať rodiny? A čo ja viem, oni majú rodiny aj tak, keď sa nie je ženatý. No, to sú evanjelickí kňazi, ale katolícky. Ja myslím aj katolícky. Poznáte takých? Nemôžem klebetieť, to sa nepatrí. Od nás sa nevynáša. Môžete nám to kľudne povedať. No a tak ale samozrejme, že boli takí, aj. Ale všeobecne teda kňazi katolícky majú teda taký zákon alebo také nejaké to nariadenie, že tie rodiny nesmú mať, nesmú sa ženiť. Nesmú. Ale podľa vás to majú, no. No majú skrytie, nie? Čiže bolo by asi lepšie, keby to neskrývali a mali by tie rodiny. No, hej. A chodíte do kostola? No, tak chodím niekedy, no. Tak neviem, no. Ja si myslím, že volačo musí riadiť tento svet, ale ten pán farár asi nie. Podľa teba by sa mali kňazi ženiť a mať deti a rodiny? To by mal podľa mňa každý, no. Prečo si to myslíš? Lebo neviem, nepoznám ešte nejakého človeka, kto by bol, že bez rodiny a tak. Čiže je normálne, keď teda majú rodiny muži a majú deti. Áno. Mali by sa podľa vás kňazi ženiť a mať rodiny? Podľa môjho názoru, keď majú radiť ľuďom, ako vychovávať a hodnotiť a tak plnohodnotne, tak by to bolo dobré, aby vedeli, o čom rozprávajú, lebo je to iné z pohľadu syna hodnotiť výchovu a iné z pohľadu už ozaj otca alebo manžela a tak ďalej. No. Tak myslím si, že áno. Mali by sa podľa vás kňazi ženiť a vychovávať deti a mať rodinu? Čo si o to myslíte? Celkom mimo, ale tak neviem, mohli, no tak co. Takže aj vy sledujete možno dianie okolo seba, je to také kontroverzné, možno niekedy sa vyskytujú také informácie, že tá cirkev a tí kňazi robia veci, ktoré by nemali. By to byť aj podľa mňa, ne? Však deti, základ. Takže bez rozdielu na to, že je to cirkev, že sú to kňazi, mali by podľa vás? Ja bez rozdielu asi myslím. Či je to také obmedzovanie, povedzme, že keď ten kňaz... Je to obmedzovanie, no, je to obmedzovanie. Tak neviem, je to lepšie, keby mali tú rodinu, deti. Mali by sa podľa vás kňazi ženiť a mať rodiny? Ťažko povedať. Neviem. Predstavte si takú situáciu, že vy by ste mali teda povolanie, lebo aj teda byť kňazom je z jednej strany aj povolanie. No a mali by ste také obmedzenie, že teda môžete byť kňazom, ale nemôžete sa oženiť a mať deti a rodinu. Ako by ste to vnímali vy? No, neviem asi, ako by som to
Podľa mňa ako, no, ja v tom nevidím nejaké, proste, že by nesmel, ako no. Ja v tom nevidím, že by ako proste, keď môžu mať aj druhý ľudia, rodiny a deti, tak prečo, ako no. Neviem, ako je to inde, ako zaužívané v iných štátoch, ako no, ale u nás je to tak, že nesmú, no. A podľa vás je to, by mali mať asi rodiny, že? Lebo je to také prirodzené, že... Prirodzené, áno, áno. Podľa mňa áno, no.